Ahojte, máme tu ďalšie video. Tentoraz je to z hry Citadel Forged with Fire. Okay. A jedná sa o survivalovku, kde máte vlastne magické schopnosti. Všetko si ukážeme až v hre. Pri prvom zapnutí, alebo pri prvom pripojení na server, alebo custom game, si môžete vybrať postavu, žena, chlap. Každá postava má 4 hlavy na výber, takisto žena, všetky ženy vyzerajú úplne hnusne. Tí chlapi majú celkom pekné postavy, alebo celkom pekné, pekne vymodelované, i keď mohlo by to byť lepšie. Máme si typa Iza. Máme tu aj vlasy, všetko je len 4-krát, skrátka. Čiže chlap má 4 hlavy a 4 vlasy, čiže 4x4 možnosti, žena takisto. A vybrať farbu pokožky, tam úplne červeného, vlasy bíle, nie, vlasy mu dáme zelené. A nechty, nechty mu dáme jaké? Také do zelenkavé, alebo to cyan, oči mu dáme fialové. A dáme si JT, SK. Great! A áno, som si istý, že chcem vytvoriť, no neviem, ale áno. Po vytvorení vlastne si vyberieme lokáciu, kde chceme sa spawnúť, sú tu 3 z celkovej mapy. Vyberieme si, ja by som si vybral to krajiny, lebo tam viem, kde je dobre veľa materiálu, takže a potom by sme sa presunuli na tú strednú lokáciu. Takže mali sme úvodnú animáciu prebudenia sa, tu je inak láva, po ktorej môžeme úplne v pohodičke chodiť. Prečo nie? Inak, mám všetko niekoľkonásobne zrýchlené, ako XP nie, XP sú tam 5x5 násobok bodov získavam a podobne, aby sme si tu vedeli vlastne ukázať všetko s jednou postavou. Klasicky Edgecon zbierame materiál. A jak je to Early Access, tak občas sú tu záseky. Sú tu, na tomto spawne sú tieto bazénky, bazéniky, kde si môžete aj doma vykraftiť, alebo teda doma, kde si môžete potom v base-ke vykraftiť, že vraj menšie. Tento healuje a nie, ten dáva manu a tento healuje. Inak je založený aj server, XMIL založil server, čiže nie je môj, volá sa Nový svet CZSK. Takže kto si túto hru kúpi, môže sa pripojiť na československý server. Ma nikto nebude opodozrievať, že si tam hádžem veci, divujem a podobne. Keďže ten server nie je môj. A graficky to nevyzerá zle. Nemôžem povedať, že by ma to nejak extrémne uchvátilo, nejak tabulátorom mám pohľad z tretej osoby, ktorý je úplne na nič. A to je asi taký základ. Treba zbierať aj tieto kryštály a aby sme si mohli vycraftiť aspoň nejaké zbraň. Aspoň nejakú zbraň a odomknúť veci. Musím dávať bacha, aby ma tu niečo nezabilo. Už sme plní. Vpravo mi vypisuje, že sme preťažení. Tak teraz si dáme očko asi. Áno. A potrebujeme. Ja to nemám ešte naučené. Sú tu, kde to bolo? Tady, knulič. A máme tu 4 druhy zbraní, rukavice, once, palička. Aj stavka je palička. Tak zase niekto bude nadávať. A sekerka, ja teraz používam na servery rukavice, tak sa naučíme. Ja sa tu naučím všetky. Bodov bude dostatok. To sa nebojím. Potom tu ďalej máme armor. Najprv sklo tu z látky. Sú tu rôzne oblečenia. Kde sa vieme naučiť teraz viacej.
Potom koža, wild, z nejakých tvorov a iron. Ďalej sú tu trinkety, nejaké prstenie, amulety a podobné, ktoré vám vlastne niečo vždy pridávajú, čo je tiež dobrá vecička. Máme tu ďalšiu kartu, ako je toho, to, je tu toho dosť. Healing potion, naučíme sa. Mana potion, určite sa naučíme. Vitality, vyšší rýchlosť a regenerate plus 60 a mana na 10 sekúnd. Dobre. A elixir of amnéža. Vyresetuje mi vlastne všetky nastavenia. Ďalej tu máme tamed loyalty. Vieme si otomovať nejaké zvieratá. Ale vždy len na určitý čas a vlastne tieto veci predlžujú. Tu máme o 4 hodiny, na 8 hodín, 24 hodín, 72 hodín, 7 dní a 2 týždne, 14 dní. Takže maximálne 14 dní, ale samozrejme dáte tam 2 14 dňové a máte 20, 28 dní máte otamovaného. Ďalej tu máme nalietanie, máme tu esenciu nalietanie a metlu z meták. Takže od levelu 10, dúfam, že dneska sa k nemu dostaneme. Struktúr, klasika, stavby, budov, bejsky, to v každej survivalovke. Trón, cez trón vlastne ste ako keby tým založíte klán a môžete tam prijať ďalších hráčov. A respawn stone je taká vecička, že keď zomriete, tak sa tam spawnete. Že ja teraz kebyže zomriem, tak sa zase si vyberám z tých troch vecí. Ďalej tu máme už potom tie spely a vlastne to je už také dodatky na tie zbranie. Že na stavku tu máme Fireball, Wand Spell. To všetko odomknem, všetko si to ukážeme. No, teraz poďme kraftiť. Takže ja potrebujem najprv yellow. Ale vlastne ja si viem vykraftiť paličku. Všetko okrem rukavic si viem vykraftiť, OK? Ktorými mám najväčšie skúsenosti. Prečo nie? Dáme si aj túto stavku. Ďalej za každý level dostávate ďalšie body, ktoré si viete dať do života, many, damage a nosnosti. Mana určite sa vždy zíde. Bez toho healthu to sa tiež zíde. A nosnosť takisto proste jednoznačne nosnosť. Takže máme tu paličky. Dáme sem. No druhú, tu máte vlastne dve zbranie teraz a G-čkom sa prepínajú. Ja si to teraz viem dať. To je. Aha, stav. Ktoré? Ne? Purify? Ne, Fireball. Jasné, akurát to posledné. OK. A Gečkom by som si mal... Proste... To príde jak nejaká bazuka. A vlastne vždy tam máte na ľavé tlačítko myši a pravé tlačítko myši... čo vykonáte, čiže keď niečo si dáte na ľavé tlačítko, niečo na pravé. Len ja by som si chcel prehodiť tú zbraň, len ja keď tam nemám veci na nej. Čo drop? Toggle. Compatible with weapons. Že mi to nepre... Aha, lebo ja som na to dvojklikol. Tak, už máme. A... Čo máme tu? Mana Blast. To je úplne najväčšia kravina. Skrátka. Ja sa na to tešil, že super. Wow. Dobre to ťahá oči. No dobre, poďme ďalej. Potrebujeme tie žlté rastlinky, ktoré v skutočnosti skôr zelené. Máme vlka. Jú, tak táto je dosť dobrá. Hustý. Kde si? Dead? Ja som ho zabil. To som nechcel, teda dobre, možno som to chcel, ale...
Ale to sa teraz nepočíta. Tu máme tie žlté rastlinky, no. No dobre, sú žlté. Okej. Okay. Máme aj rukavice, si môžeme vykraftiť. Potrebujem dostať hore. A aktuálne som 5. level, dole to vidno. Že teraz fakt to ide rýchlejšie. A ono začnem kraftiť, tak ešte rýchlejšie to pôjde. Ale vlastne asi teraz viem odomknúť jeden dosť podstatný spell. Alebo teda dva sú to. A to je... To je extrakt. Vlastne budem vedieť ťažiť. Čo mi to kleslo? Všimli ste si to? Mne sa zdá, že to kleslo. Tak. To. A ten istý spell si dáme aj... Tak. Vlastne ja teraz pravým tlačítkom ukážem na strom. Držím pravé tlačítko, stále držím. Viem popri tom zbierať materiál. A ono mi to pekne pomaličky ťaží. A ťaží. Keď to doťaží, tak strom sa, nie že rozpadne, ale skrátka zmizne. Ja keby tak, no zmizne, viac menej. Áno, presne to. Okay. A ja som tu mal minule také dobré miestečko. Že... Mala byť niekde jaskyňa. Z tej jaskyni. Je to ešte ďalej. Minule som bol fakt od nej dosť ďaleko. A teda hlavne od zjazdu dole. Tu fall damage tu funguje. Takže... Co zlako? Že si ho niekde aj otestujeme. A, čiže ja to tu viem úplne bez problémov pádom výšky, z výšky zabiť. Že... Opatrne. Vždy treba opatrne. Kde je tá jaskyňa? Ty... Ako táto jaskyňa... Je bezpečná, asi najbezpečnejšia možno zo všetkých. To je len obyčajný kameň, že? Ja, a som ťažký. Lebo som naťažil. Dobre, prežil som, lebo som sa zošuchol. Milión dreva. A spravíme si tu len takú rýchlo chajdu. Je to pod Bčkom. Bereme si wood. Takže výška sa tu nedá nastavovať, aspoň som na to nedošiel. A tak, ale ho vlastne hore sú strom. Nevadí. Behneme. Budeme si dávať donosnosti. Máme 6. level, takže úplne pohodička. A tak. Ešte veranda. Má materiál. Takže vypneme building. Dočiahnem. Ešte kúsok. No, poď. Je bližšie, tak. Z týchto kryštálov potom zase kraftíme poušny na manu a podobné. Skrátka, každý materiál, čo sa tu dá vyťažiť, je na niečo hodný. Obsahu. Tu zatiaľ nie je nejak extra veľa. Určite. Určite tá hra je zaujímavá, má to dobre našľapnuté. Je to... Stále je to early access-e. Je to early access verzia. Že tak. Dáme dvere. Aha. What? Počkaj, ja tam musím asi... Ne, že to nie je tak debilne spravené, že... Vždycky mi to nevyšlo. Prečo ja som tam... Ale ja som debil. Fakt inteligent. Tak. No, teraz tu máme toto. A teraz tam budem vedieť do dvere. Žeby. Jo, asi hej. Alebo len... Bingo! Takže musím najprv spraviť tak či tak stenu a až potom si tam dávam... Áno, presne to som chcel. Teraz jak... Nebudeme to riešiť. Nemá materiál, nevadí. Potrebujeme hlavne iný materiál, ktorý sa nachádza tu dole.
budeme potrebovať naučiť aj čestu inak. To je tiež dobrý nápad. A to sa zase učí tady. Je, tady knúli. A to bolo v štruktúrach. Vody, čikminát, či trojuholník, lot. Bola česta, som si nevšimol. Možno som ani nemal odomknutú, neviem. A vlajočky a torče, samozrejme. Inak vidíte, že proste už mám kvantum bodov. Opäť hovorím, mám to zrýchlené, aby som toho fakt ukázal čo najviac v tejto hre. A to je tá najbezpečnejšia jaskyňa. A z týchto kameňov svetlých a ešte taký lávový kameň tu je, tak padá zlato a iron. Táto jaskyňa je opustená. Pred updateom bola, ale aj stále. OK, a som doma z ťažby. Ups. A ja som si tu všimol jednu vec. Je tu delete. A bingo, funguje to tak. Super. Veľmi rád. A teraz si potrebujeme vycraftiť. Toto je debilne, veľmi debilne. Trón teraz nepotrebujem, som tu sám. Určite tento spawn. Dáme sa. Že už sa tu budeme spawnovať. Na čestu žiaľ potrebujeme jeden iron ingot. Ktorý nemáme, ktoré máme, síce máme klasické irony. Ale to je tak všetko. Čiže ja si tu pridám damage. Tak. Dáme si asi aj do kapacity. Poď na to. Dáme si kapacitu na 200, keď sa bude dať. Ja si teraz pozriem, že či... Máme forgu, takže vieme sa ju naučiť, cauldron a tailoring. Zase Bčko, neviem. Možno by som toto dosť prerobil. A dáme si... Bingo. Áno, lavím sa pokladá. Kolečko točí opačným smerom, než som zvyknutý. No a vlastne, teraz stačí k tomu dojsť. Ono sa vám otvorí viac menej váš inventár. A tu si nastavíte, že 21 vycraftiť iron ingotov. Počkáme si, dokým sa to vyťaží. Tu vždy nad tým vidíte, že ťaží sa 21. Trvá to toľko a toľko sekúnd. A potom vám to proste takto, nie že vypluje, on vám to tu odloží. No. Ďalšiu vec na ťažbu tu máme. Aha, no dobre, nevadí. Trebujem toto. Tak toto byť nemalo. Budeme musieť počkať, než sa to doťaží. Dal. Mám materiál. Áno, preto to je to lepšie hrať viacerý. Proste jeden môže ťažiť, druhý bude stavať, alebo proste viacero, keď vás bude, tak dvaja, traja budete ťažiť. Podobne. No... Tak, poď, ber to. Bereme si rastlinku už, keď sme tu. Ale ja to nevyťažím všetko. Budem preťažený. Váhu tu vlastne dole nikde nevidím. Osnosť. A, ešte. Poď. Pravím si aspoň ten predok. Dvere. Proste ostatné steny sa kašlem. Neviem, ako tu vôbec funguje napríklad prerábanie do... Do pekla mám. Vyťažíš? Že tu mám stĺp. Sakra. To som nechcel, ja tam nechcem mať stĺp. Teraz neviem, kde je stred. Link menu. Dere. Myslím, že som to trafil do stredu. No. Máme si tu okienka. Jednoznačne. Človek potrebuje mať okna. Dáme dvojité. Tak. Tak. Wow, to vyzerá celkom pekne. Ja vám vlastne zvýšim asi gamu. Po pol hodine. A... Gamu. Brightness. Porať, OK. Nech tu aspoň niečo vidíte. Mám vlastne ešte 10. Ale už... Stačí. Teraz. Opäť. Building Magic.
A tailoring sa nám zíde. Ja som rád otočil, žiaľ. Mám smolu. A takisto cauldron, tam sa ťažia väčšie poušny. Príklad. Ďalej tu máme pestu. Pestu. Neštví ma, že už nemám pestu. Idem. Nemám kryštál. Tu bol, ja som ho videl. Tam je. No. Vlastne ja môžem spraviť jednu vec. Ja zatiaľ dám kraftiť milión klotu, látky. Milión možno nie. 200. Tak, 300. No, poď. Ťaž. Ja tam do pekla nechcem tento neviditeľný slup. Ešte dvere sa otáčajú opačne, než som chcel. Oh my god. To som zas domyslel všetko. Ťažíš? Dobre, stačí. Magic. Medium. Česta. Dobre, takže mali by sme mať asi všetko. OK, spravím si aj trón. Je vlastne... Neviem na čo, môžem si tu... Poďme mimo dverí, nevadí. Priorita je... Smelter, alebo jak sa... Dobre. Inak posiela sa pravým tlačítkom myši, ale odporúčam zabudnúť poslať celý stack. Keď ja vlastne asi budem... Goldy by som tiež dal vypalovať. Som si to asi všetko nechal. Ja budem robiť tie mana poušny a tie sa robia tu. A... What? What? Nechceš mi povedať, že kvôli tomu, že kraftím? Som dokraftil. Bo mi to prerušilo, evidentne. Jasné. OK, takže spravíme také kúzlo. OK, a môžeme pokračovať. Ja už som tu dal kraftiť aj goldy. A tak... To mám vykraftené komplet klot. Klot, ty koko. Ja sa mimo ten jazyk. Podvedáva, ty koko. To je málo. Dáme si healthy 300 a teraz budeme všetko pchať do damage'u. No a teraz si konečne vykraftíme nejaké oblečenie. Dáme si... Nie, toto, zruš to. Zruš to. OK. Tailoring, potrebujem tailoring bench. Kraftíme si. Čakáme pár sekúnd. Týček. Kol. A nasadíme si náš kľobúčik. Tadá! Už vyzeráme troška, jak nejaký čári, fúri, mágu. Múk. A potrebujeme vlastne to oblečenie si podomykať. A však ja mám aj toto. Toto. A to je všetko. Ako sú tu fakt celkom pekné oblečenia. Už sa neviem dočkať. Proste v tomto Ironovom tiež to vyzerá akože dosť zaujímavé brnko. A čo som chcel? Tailoring? Ale prečo? Neviem. To máme. Dáme si vykraftiť topánky. Makaj. Take all. A dáme si vycraftiť rúbu. Aj keď na sebe máme oblečenie. Myslím, že to je základné. Viac menej, ktoré ani nemusíte mať. No, toto trvá dlhšie. Poď. Kamienky. A vlastne cauldron sme chceli vyskúšať. Lebo ja to nemám ešte odomknuté. Tie vyššie lektvary. Je to. Naučíme a vycraftiť 16 healing potionov vedľa take a ideme sa konečne obliecť, nech to nechce punky a robu hrá pláž teda pustí ja čári mári. Vyzerá to pekne, teraz keď aj slnko vyšlo, fakt krásne to tu je.
Grafika. Ono je vidieť, že proste ako náhle sa vzdialím, tak tie textúry rozmaže a dokreslí ich až potom, keď sa k ním priblížim. OK, prečo nie? Počkajte tu. Healing potiony. Hey, goal. Ja si zase viem dať do hotbaru. Tam. Čiže mám, toto mám pod R-kom. Myslím, to druhé pod F-kom to bude. Máme tam ono to vlastne to. OK, takže toto je vlastne taký základ. Máme všetko. Viečkom a ideme. Abrakadabra. Ja teraz keď skapem, tak nič, zostanú mi veci v tom hotbare. 11 level, super, kebyže to ide aj na server, tak healthy ono, wow, ono mi to hneď aj pridáva, super, damage 50, tento má len 50 damage. Oh, hustý, pome, pome, chcem niečo zabiť. A vlastne sú tu draci, sú tu svetlušiaci, ich volám svetlušiaci, neviem, jak sa to volá. Kostlivci sú tu a podobné. Teoreticky by sme sa mohli sem vybrať. Tu je jaskyňa. Mám pocit, že to je tá dole. A ja keď tam budem, alebo niečo ma zastihne po ceste, tak sa znova prihlásim, nech tu nemusíte. A vlastne moment. Oh, workbench. Že naspäť. Takže ja som sa vrátil teda naspäť a máme tu ten workbench, kde sa potrebujeme naučiť, ale ja som tu objavil ešte jednu vec. Vidieť. To je zase v Magic. Nie, to bude tu dekor. A nie. No to potrebujem ho. Nebude, to bude problém. Bude problém. Tak. A ja tu nemám stenu. Aj. Všade si musím dať okna. Nemám drevo. Tak. Potrebujem proste stenu normálnu, kde budem dávať nejaké bl... Tak. Musel som z toho vyjsť, nevadí. Hustý. Aha, tak ne. OK. Že to odložíme. A workbench, nie. Potrebujem workbench. Workbench. Počkaj, ja som sa ho síce naučil, ale nepoložil som. Tak, bingo. A teraz sa môžeme naučiť. Potrebujeme dve kože a fairy dust. Takže potrebujeme leather, teda... Si to je koža, že? Kováme. Nebudeme so sebou brať. Goldy, toto tiež nie, nie, nie. Všetko necháme. Zoberme si manu. To, ja som pod R-kom. Tak. A toto dáme. Pod I, pod T-čko. No. Takže toto netreba aktivovať. A, okej, takže ja idem do tej jaskyne konečne. A keď tam budem, ako som vravel, tak sa prihlásim. OK, mali by sme byť blízko jaskyne. Máme tu akurát tak medveďa. Koľko mu dávam? 70. Hustý. Aha, inak, áno, chalani dobre objavili, že v poslednom update sú zvery mieru milovné. Takže máme úplný veget. A ja dúfam, že tu niečo bude. Podľa mňa to je vstup táto. Ja by som chcel ísť sem. Že možno tak, keď prejdeme, to bude asi ten výstup druhý. Jaskyne tu môžu mať dva vstupy. Že v konečnom dôsledku myslíte si, že idete k druhej a nakoniec sa vrátite k tej prvej.
Ale táto je žiaľ prázdna, nemáme tu žiadne individuá, ktoré by na nás útočili. Vyzerá to pekne, fakt, mne sa to páči, graficky. Nie je to nič, čo by ste si sadli na prdel, to nie. Ale je to pekné, príjemné, fajn. Potrebujem tu leather, neviem to vykraftiť. Leather, prečo sme nevy. Potrebujem hide. A? Že by som tam niečo videl? Ne. Tak ne. Proste opustená jaskyňa. Dobra. A sme vonku. Teoreticky sme mohli skúsiť ešte túto. A. OK, takže konečne aspoň jedného sa mi podarilo nájsť. Takže mi dá dostatok Fire Dust, neviem koľko ho potrebujem. A to veľmi rýchlo zistíme. Nie je toto. Čko. Ale tu to neuvidím, že? Máme dostatok, takže... A tu je ďalší. Teraz ich nájdem. Tak, máme svetlušáka. Máme iných. Prepneme na ťažbu. Ťažíme niečo. Stačiť. Drevo budeme potrebovať dve veci. Tam je hore. Dáme si building. O, oh, inteligent. Potrebujem... ...te drevo. Není problém. Absolutne žiadny, úplne pohoda. Opäť zdôrazňujem, mám tu zrýchlené, takže preto to... ...je úplne na pohodu, fakt to trvá dlhšie. Ale aspoň vás to vlastne nutí hrať, aby ste hrali viacerí. Tak to, že nemám ledr. Môže mi niekto povedať, že nemám ledr? Keď som mal ledr? Áno, viem prečo, lebo som debil a zabil som sa. OK, konečne sa mi podarilo zohnať leather. Takže máme Traveler Boomstick. Boomsticky boom boom boom. Na 300 damage. Myš by to chcelo ešte silnejší. Tak, a teraz by sme mali mať... Aha, ono to chvíľku potrvá, než sa to vycrafti. Ale vlastne tu bola osada. Viac menej, v nej som vyzabíjal NPCčka. Ó, ale dobre viem skákať, moment. Akrát to som mohol mať dobrú rozhľadňu. Vlastne aj mám. Boli tam NPCčka, ktoré som vyvraždil a mali pri sebe kožu, tak to ma tak rýchlo napadlo, ešte dobre, lebo fakt už som tu behal. Potom som zistil, že na vykraftenie ledru potrebujem vlastne Taylor bench. Jak sa tailoring bench. Takže zase som nemohol nič. Som sa vrátiť domov a podobne. Take it all. Sedíme. A... Máme metlu. A letím! Teraz sme tí správni čarodeji. Jo. Budem... Môžeme ísť na Mars? Alebo na Mesiac? Alebo čo to tu je? By sme mohli doletieť. Kam sa vyberieme? Tam je tá kupola, tam sme začínali, to nás nezaujíma. Tam sú kryštály. A jipí. Ale vlastne takto by sme vedeli aj ťažiť, ne? Skáp! Šššš!
OK, takže musíte si dávať bacha na manu a prípadne ju doplňať. Dobre, ešte, že som prežil, ešte ja som vedel, prečo si dávam toľko do healthu. A... letím. Môžem sa rozplasknúť? Super. A to by bolo Citadel Forged with Fire. Hovorím, je založený server Nový svet CZSK, kde si môžete prísť zahrať, je to PvEčko, zvyknem tam hrávať aj ja. Ty vole, tak z tej metli sa úplne zle. Diela. A fakt, ak vás hra zaujala, neváhajte, určite si ju kúpte. Stále to tvrdím na Steam, ju viete vrátiť do 2 hodín dohratých a... je, má našlapnuté dobre. Nebudem hodnotiť teraz, že či je to dobrá kúpa alebo nie. Každý sa musí rozhodnúť podľa seba, ak na to nezanevrú a budú fakt na tom makať, hraje vonku koľko týždeň asi. Takže, a teraz sú tu tí hajzlíci. Ty smrade. Teraz ste tu. Zlík, káš. No, ty. Prajte, kde máš Coca-Colu? Tak, appearance. To je nič. A jo, to by bolo pre toto video všetko. Ja vám ďakujem za pozretie, ak vôbec niekto vydržal pozrieť až do konca. Majte sa krásne a my sa vidíme niekedy na budúce. Čau, čau.